Dnes pre vás pripravujeme do ponuky opäť skvelú investičnú príležitosť od populárnej kuchajdy, čo by prútikom dohodil. Ups, vráťme sa radšej k bytu. Ahojte, moje meno je Jana Salusová a som maklérka z realitnej kancelárie Expert Experts. Ja vás opäť vítam v mestskej časti Bratislava Nové Mesto v obľúbenom projekte Nová doba. Táto ponuka je ideálna voľba pre niekoho, kto chce rekonštruovať a modernizovať podľa svojich predstav. Ja vám ako malý bonus ponúkam vizualizáciu, ako by mohol vyzerať byt po prerobení. Napríklad obývačka by mohla vyzerať takto. Celý byt má výmeru 45 m2 a pozostáva z dvoch plnohodnotných miestností. Veľkou výhodou tohto bytu je práve jeho poloha, keďže sa nachádzame v epicentre Nového Mesta. 3 minúty od bytu je tuto Vivo. Táto ponuka zaujala, neváhajte, ozvite sa mi a dohodneme sa na obhliadke. Dovidenia.